V rámci Turčianskej ligy mladých hasičov sa konalo posledné kolo braného preteku. To sa uskutočnilo koncom septembra v Diakovej. Do tejto ligy sa zapojilo cez 30 dobrovoľných zborov z Turca, ale aj zo širšieho okolia. Tak dneska sa tu v Diakovej organizuje posledný branný pretek jesennej časti. Je to branný pretek, ktorý sa beha vonku. Minulý týždeň sme mali v Priekope, predtým sme mali v Ďanovej. Dneska máme zase po takomto peknom teréne, aj keď je mierne klsky, ale deti musia bežať za každého počasia. Je to zároveň aj posledné kolo Turčianskej ligy mladých hasičov, ktorá pozostáva zo 7 kôl. V letnej časti bežíme 4 požiarne útoky a v jesennej časti 3 branné preteky a potom to všetko vyhodnotíme dneska na záver. Je pravda, že niektoré obce sa nezapájajú, ale na to musíme pracovať aj my, funkcionári, aby s tými deťmi robili. No a máme tu aj družstva z iných okresov, máme tu družstvo z Liptovskej Revúce, ktorí celé kolo absolvovali lík. Mali sme tu Likavku, Lietavu, takže je to také už v podstate celokrajské. Na stanovišťach čakali deti rôzne zadania a disciplíny, ktoré museli splniť. Teda okrem behu deti potrapili aj rôzne technické úlohy. Deti musia samozrejme absolvovať okolo 2 km trať, ktorú bežia a na nej sa plnia rôzne disciplíny. Je tam streľba zo vzduchovky, je tam sacie vedenie, je tam viazanie uzlov, je tam hod granátom, je tam čberové nádoby, takže sú to rôzne také zaujímavé veci, ktoré deti počas trati musia splniť. Za to získavajú, ak neurobia menej chýb, majú menej trestných bodov, ráta sa čas a potom sa ráta ešte ich vek. To sa všetko vyhodnotí a podľa toho sa obsadia. Turčianska liga mladých hasičov je celookresná viackolová súťaž s cieľom osloviť mládež učením a poznávaním súčasnej problematiky ochrany pred požiarmi a vychovať adekvátnych nástupcov dobrovoľných hasičov v našom okrese. My máme od 6 rokov do deň súťaže nemôžeme mať 16 rokov. No a potom už sú v kategórii dorastu, ktorý tiež máme podchytený. Jednoducho, keby nebolo týchto detí a potom ďalších kategórií, tak do dospelosti by nám nikto neprešiel. A potom sú nadväznosti, hasičské jednotky, požiare a problémy. Jednoducho musí byť táto nadväznosť. No dneska máme tu krásnych 31 družstiev, takže zase sa to potom v zlom období covidu vrátilo. Tí deti majú záujem, vedúci majú záujem, takže sme radi, že u nás v Turcii a v okrese Martin sa táto tradícia dodržuje a venujeme sa takto našim deťom.